Tu v Apple sa od vekov snažíme spraviť každý produkt tak inovatívny a drahý, ako to len ide. Ale s našim novým iPhoneom 6 sme našich zákazníkov výnimočne vypočuli a pridali funkcie, ktoré naozaj vlastne chcete. Keď Apple uviedol nový port nabíjačky, všetci do jedného ste si museli kúpiť všetky nové káble, pretože sme tým blbcov, ktorí zbožňujú peniaze. Ale vypočuli sme vaše frustrácie a aj preto je nový iPhone 6 kompatibilný so všetkými vašimi starými nabíjačkami. Naša funkcia rozpoznávania percenta baterky sa zlepšila tiež, pričom po prvýkrát v histórii konečne funguje. Teraz ide dolu až po 0%, namiesto zastavenia sa na 11% a následného neočakávaného vybitia zo žiadneho prekliatého dôvodu. Budete takisto milovať, čo sme urobili s aplikáciou Apple Maps, pretože sme ju vymazali a nahradili ju dobre známou aplikáciou Google Maps. Je to naozaj tá najlepšia verzia, akú sme kedy vymysleli. Naši zákazníci si z donútenia obľúbili tisíce dostupných obalov na iPhony, pretože dobre vedia, ako ľahko sa môžu len tak rozbiť, keď padnú na hocičo tvrdšie ako marshmallow. Tak hádajte čo, urobili sme iPhony z rovnakého gumeného materiálu ako všetky vaše staré obaly. Teraz už nemusíte nosiť váš iPhone opatrnejšie ako novorodeniatko v náručí. Siri teraz funguje, na rozdiel od minulých rokov až po dnešok, keď sotva vedela povedať jednu rovnakú vetu. Určite by ste si mali kúpiť nový iPhone, ktorý bude vaša najvýhodnejšia investícia. Teda až kým o 2 mesiace nevydáme iPhone 7. To je Apple. Sorry, I cannot answer that.